Ahoj farmáři, vítejte u dalšího videjka, tentokrát z mapy Haut Baileron na Farming Simulator 22. Je to fanouškovský server, kde můžou hrát jak kluci s počítačema, tak s PS-kama, tak s Xboxama, tudíž crossplay, a já předávám slovo místnímu předsedovi, aby nám řekl, co nás dneska čeká. Tak vás tu všetkých pěkně vítám po dlhšom čase z tejto mapy. Dnes máme na programe... Sú zatiaľ dva misie, jedna je hnojenie, jedna je sklízeň. Potrebujem, aby kluci dorobili stromy z štiepku, zabezpečili zvieratka, dokrmenie, koníky, pozerám, že sú vybehané, neviem síce všetky, či sú, takže aj koníky, očistiť a tak ďalej. Potom by sme, ak sa to stihne, máme na programe vývoz tekutého hnojiva do predaja, a teraz som dostal echo od nášho pána živočichára a agronóma, že pravdepodobne budeme dokupovať nový ovčín na prevoz nových ovečiek, ktoré sa nám namnožili alebo narodili. Takže vás tu ešte raz vítam a prajem pekné sledovanie. Kluci, do práce. Ja si mám otázku takú na Kasa, môžem? No nech sa páči. Nie. Kaso, tebe zima? To máš prešli. Ten gierok na sebe. Prešlo na auto. Čiže, aby som to upresnil, hnojenie pole číslo 30 a sklizeň bude jačmeň pole 23. Poprosím zbytok jačmeňa potom do našho síla. Čiže môže ísť niekto na kombajn, niekto odvoz a bude treba vyniesť to tekuté hnojivo do predaja. A ja by som, keď mohol poprosiť Kasu, nech sa dostaví do skladu našeho, kde máme palety. A ešte by som tu rád privítal znovu nášho Mirca 112, ktorý momentálne je na novom PS5, na ktorý ste sa... No ako nové. Nové ako nové, hej. Na ktorý ste sa... boli ochotní vyzbierať a dostal ho v rámci možnosti za zľavnenú cenu. Takže ďakujem ešte raz a znovu ho tu vítam, že si to môže s nami užiť a zahrať. Ahojte a ďakujem. Hele, tady koukám od minule, co jsem tady byl naposledy, tak tady přibyla nová budova. Áno, je to nová budova, ktorá slúži ako sklad na mlieko, lebo naša výrobňa mliečných výrobkov bola plná a už sme nevedeli, čo s mliekom, nechceli sme ho zbytočne predávať, tak sme si postavili takýto sklad na mlieko a tam sa zváža všetko mlieko s kravínou, pokiaľ sa nevypotrebuje alebo neubudne z výrobne mliečných výrobkov, syra a mlieka. Jo, tak to si vyčerpal, ja som sa na to zrovna chcel zeptat, jestli to je propojený trigonem, že to samo bere rovnou to kravínu a musíte to prevážať. Nie, to musíme prevážať. Ok. Mirko, kde som to mal ísť? Jak je krávy? Jak je? Tam máme jak sklady. Tam máme ten sklad palet. Takto, ide niekto na kombajn? Pozerám, Ujo Miro ide na kombajn. No som tu. Áno. 23, ne? Jačmi. Môžem, nejaký treba. Áno, 23 jačmeň, odvoz potrebujem k nemu, jeden. Máme tu len 17 palík medu. Stačí jeden kombajn či dva? To je malé pole, malinký, to stačí, no. Jeden. Dobre, berem traktor, či traktor tu beriem? Frantík, to je jedno. Frantíko, môžem zobrať či nie? Berhead, to je jedno. Áno, presne tam. Mne ukradli môj. Do pí. Tri bodky. Tvora. Čo aj nám tak. Dali go? Chicago prehral? Ináč máme aj nový aplikátor na močovku kvôli tomu, že by sme mohli aplikovať močovku, ktorú máme v našom sklade, lebo už je plná, takže... Kaso, poď mi odpoviť, bo im dačo mi nejde. Jeho sklad na močovku je tady v rohu vlastne, viete? Počkaj, ty si bol vnútri, nie vonku? Jak vnútri vonku, nechápem. No, kde si bol, skadal si odpojil.
Znútra. Jo, tady není ten autoatach. To dávalo mi povedať. A ďakujem. Ferko se tady schovává s koníkem. A zdá Ferko. A zase ma sleduje nejaký oný. Taká červená vrána, či oranžová. Ja mám furt tú oranžovú mikinu na sobě. Hej, čo oranžová vrána si. A rifle. To, že by ťa na vrtulník nie... No práve, som spáne reflexní, že jo? K svítile vzduchu. Kam šiel Koibana? 25. Mirko, koľko je dokonca? Dobře, tady máte nasyslený ty sejry. Přemýšlím, jo, tohle je medík asi, je? Přemýšlím, kde je výrobna, to je vedle toho vápna, ta výrobna na mlíko, tam jsme byli. Ano. Já tam jsme byli, to vím, si to vybavuju. Tam už jsou zase pokácený ty ohromní borovice, jak jim já říkám. Nik, mal si jít na farmu, rád to ti ukážem. Já jsem na farmě. Ale tam buď pri silách, ukážem ti dačo. A priprav si aj fotoaparát, to musíš zvesniť. Ale a ten med, počkej, chceš mi říct, že vy tady kolem polí máte rozmístěný úly a ten med si hezky generujete tady vedle baráku? Áno, prosím. To je hodně chytrý. Jsi tu? Ale koukám, že... No, máme externého meda toho včelára, ktorý nám to pekne zbiera a ukladá do toho, vieš, takže... Čo si chcel říct, medojeda? Asi tak nejak. Som tu, Ferko. Počkaj, musím sa nastaviť, aby si to videl v plnom prenose, priamom prenose. Kaso? Pozeraj dobre a... Koľko by nás vyšiel ďalší tento? 97. A hop. Chvíľočku, daj mi minútku. Už máme na neho. Za výkonne na zadní. I ja viem, že by bola rezerva. Ja viem, pojď 25, ja ho nevidím. Čože? A viem, že mne si se smál, že som jezdil s koniem zapíchnem hlavou do země. A tak ja si to môžem dovoliť, vieš. To som dneska prišiel na to, že sa to dá. Že Mirko ide hore, tak kde, tam je 25, ja ho nevidím 25 pole. 23. 23, nie 23. 23 a 30 je to hnojení. No, tak to mi kecalo, že 25, ale nehovorím, čo som počul. A nie som hluchý. Dobre, moja chyba, možno, že som sa preriekol. Takže ja nie, 25. Hovorím na teba, nie som mal problémy, ale hovorím, že som počul 25. Áno, hovorím, možno, že som sa preriekol, moja chyba, ospravedlňujem sa. Tu 23, nie 25, 25. Hlásim poruchu na 23. Andrej? Niekto po mňa kričal. Na tú 30-ku priletí Štefan? Tú 30-ku uvidíme ešte. Nebudem to riešiť. Andrej, pozerám, že tu je. Andrej? Ja bych klidne šiel po hnojete, ale nemám ten dopravný prostředek. Mirko, vyrovnané. Áno. Jo. Super. A tady hlásím u ovčína 5 palet s tou zvlnou. No a teraz Kiska, dajme ešte 2 góly a pôjdu domov. Áno, to vieme o tom, že tam je, ale zatiaľ ešte to nebudeme riešiť, necháme, nech sa to doplní do triggera celkom. Tady je ten jeden volný traktor, ale my nepotřebujete to budovosti, že vy potřebujete, když už tak hnojet. Neviem, bo Andreja takto stiahol z hora dole? Je niekde Andrej? Všichni byli přetažení. Nahodem zostal Stano D akorát. Který tam předtím nebyl. Neviem, čo sa stalo, bo Andrej je tam, aha, ale... Kaso, tu si daj tu Stana, bo on tu ku nám nepríde. Nemá to té práva. Všel mu přetah. Ale nevidím tu Andreja, hej? A Andrej sa pohybuje po poli, takže neviem, čo sa deje. Ale není na Discordu, Andrej. A je na Discorde. Pod Mirko kríže, keď budeš plný, hej, ja idem do mapy.
No dobře, tak pro mě teda práce není, tak já budu lítat mezi váma. Pomaly lietaj, pomaly. Nízko nad zemi. Můžeš, kludně, dneska máš... Cestou můžeš pohnout i 30, nebo si lietajúci Štefan. Takže bych tam lítal a tím rozebych si poklopeca. No, můžeš rozepnout poklopec, ale můžeš zpredu alebo zo zadu. Záleží podle toho, čo si jedol. Záleží, čím se tehnojí, jestli močůvkou a nebo mrvou. Tak. Andrej písal, že je preťahnuť ho treba. Neviem, kde je. No není tam. Odkiaľ chce pretahovať, když tam není. Asi lopatou chce pretiahnuť. Alebo lopatu chce pretiahnuť. Nejakú peknú, fajnú. Asi sú koniecky všetky po... Jestli není Andrej na tom, na východňárskym Discordu. Nie je tu. Pozerám momentálne. No nie, ani na verejnom pokeci pozerám, ani na tomto ostatných týchto rumkách. Počkej, do AFK, ne, tam taky nespadnul. Není, no. Taky jsem to projel celý, je mi divný, že chce přetáhnout a není tam. Mírko! Želáš si? Že gol dala spiska. Paráda. Čo, už dala další gol? Hej. 5-4 je. No ešte jeden, keby dal, dobro bude. Ja to budete rádi, že z toho budú dve vlečky z tohle pidi pole. Mi rozvládeš to sám, čiže môžem ísť na tej hličnány. No, neviem, asi spolu pojme na tej stromy. OK, potom. Dokončíme toto tunel a tak pôjdeme ďalej. Máme tu ešte pár stromy. Tak. OK. Jú si niekam fláknú ten nový ovčínka, so? Mhm. A kam? Na konci 44. No, a pribudli nám dva polia ešte. Tak schválně, počkej. Jo, tady ty horní jste spojili, 43, 44, ale 43 už jste myslím měli minule. Ano, 44 přibudla. Ne, připojili jste, už to vidím. A zkus hádat ještě jedno pole. Ty bude, to je teď dlouhý, jak týden před vyplatu, už je to spojený. Počkej, já jdu k tomu ovčínu se tady podívat. Jasně, jsi to vymodeloval designově takhle hezky do svahu. A s cestičkou, klasika. 91% stanov. 93%. 35 okay. Jste měli, 32 taky, tohle všechno jste měli, 48 taky. 278 jste měli, to jsou louky. No, byl jsi blízko, byl jsi tě velmi, velmi blízko. 278 a tady nic nesvítí, ale nic. No, právě ta osmička nebyla. Jo, osmička, už to vidím, sedmička je vlastně tadyhle připojená k tomu, jo, tak počkej. A to jste taky propojil, koukám teda. Ano, z toho jsou obrovské luky. Jo, a pokáceli jste tady, co tady bylo na stromy, že jo? No, tak nějaký biznis musíš mít. Určitě, že jo? Čak, a počkej, a tady nahoře byly dvoje ty ovce, nebyly tady jedny? Boli. Tak ne, to... bolo jedna, už sú dva. No že jo, to tady taky přibyl ten jednovčín. To jste vrchní dodavatele vlny teďko. No, potrebujeme do výrobní, bo výrobňa nám nestíha a skrz toho, že nie je tam materiál, takže potrebovali jsme niečo... Jako fakt, a na tom kopci má takovou produkci? No, tak to poviem. Bavlnu nepestujeme, z bavlny máme málo toho, takže musíme ísť do... prírodnej, alebo lepšie do živočíšneho produktu. Takže museli sme sa zabezpečiť oviečkami a teraz sa všetko vozí prírodnou cestou alebo živočíšnou cestou materiál. Takže bio hadry. Tak, bio... 20 000 vlny tam máte teď, no. No.
Ty kráso, takhle ze zrchu, hoši, to vypadá úplně excelentně. Tady já jsem teď ve výšce toho balónu, co je tady nad čopem, a koukám na ty vaše pozemky zvětšený v podstatě. A můžu rovnou říct klidem, že teďko tady to 42, 43 je ještě větší než ta 30. Mhm, tak jsme plánovali. Lepše povedané, plánoval to náš architekt. A počkej, tady někde je ohromný pole 19, tam je nahoře. Jo, no, 19 a tam je vzadu ještě velikánský pole, to ještě není vaše. Ale tohle to je teda ohromný, jak jste to tady spojili. Jak by se 512 vyřádili? Preto nejdeme v těch malých, jako... Ne, že by se nám to nepačilo, alebo něco, ale... Jo, ale to je pochopitelný, hlavně kvůli tomu crossplay, že jo? Tak, tak, tak. No, Jirko, máme to, je to doma. Super, jaký super. Jaký vůbec dneska? Koukám dva PlayStationy, jeden Xbox. No, a ostatok písička. Preto je to crossplay. Fanušikovský server. Jo, takhle, naposledy, když jsem tady byl, tak tohleto pole vedle toho kravína jsem hnojil a kultivoval. A teď Andrej, koukám, že už tady roste normálně pšenice. Logic, můžeš Andreja stáhnout dole? Yes. Čau Andrej. Ahoj Andrej. Čau. Kde jsi zmizol? Já nevím, jestli telefon. Já jsem vás slyšel, ale mluvil jsem i na tebe a nevím, proč to nešlo. Jo. Neviem, ja som chcel s tebou rozprávať a jednoducho pozerám, že nie si na disku. No práve, mne to vyhodilo ven, vôbec mi vás ako... Ja som te slyšel, ak mluvíš, ale odpovedal som, ale nevím, co bylo s telefónom, že to nešlo. Mhm, stane sa, nevadí. No. Nevadí, no, nevadí. To si chcel. No, jednak kde ešte, neviem teraz isto, či jednak kde voľný traktor. Nie, není na farme. Malej žilčovskársky. Kaso, môžeme hodiť nejaký prenájom dvoch traktorov? Preferka pre toho? No, keď treba, tak je tam ten žilčovskársky, ale to je malý. No, to je malý. Trebalo by dva traktory pre Ferka toto, lebo pre Andreja by som mal robotu, keď chce, nech ide hnojiť a... Ferko... No, ja mám monterky, tu mám takú... Taký vačok, kešeň mám tu vojdze obaločka, takže keď vojdze obaločka do kešení, tá môžu, hej, uvoľníme také financie. Takže počúvaj, ty kešeň vačok, dám ti držanie potyky členským štátom a celou PPAčku na tým, že nemá akreditáciu a v sebe posedíš v ťurme. No, ozval sa náš takzvaný jak by som to povedal, Financemeister 2. No, takže... Ktorý má pod palcom eurodotácie a tak ďalej. Máš tam toto? Také už som vybavil dotácie. Papírové. Už máte na nový traktor. Aj. Už máte eurofondík teraz na strojné zariadenia. Ten privez na zvieratá nepoťahne ten malý traktor, živočíšsky. Pochybujem, to je... Mám otázku, chlapci, tú slamu z tej 23-ky to môžeme tie zbierať? Nie, z misie nie, lebo to je misia a to nemáme mod, to by trebalo mod a to nám nebude fungovať. Aha, takže zbytočne robím kopky. Zbytočne, ale pre efekt a krásu toho poľa môžeš. I pre majiteľa je to vlastnejšie. Keď mi si drvo, tam ho vyjde drahšie. Ferry, chceš svoje GCP? No, čo ste vymysleli? Už ste mu dali ten uplatok? Hej, ale padla tu otázka, či chceš svoje GCP. Keď ho potrebujú, tak sa nenahnevám. A keď ho nepotrebujú, tak sa tiež nenahnevám. Andrej? Prenaj mi dva stroje. Hoď sa do môjho traktora a môžeš vyvážať umelé hnojivo na predaj. Zatiaľ. Ale tak musíš prenajť, lebo potrebujeme. Tak Ferkovi dám, kde si byčko, a mne dačo prenajmím, to je jedno čo. Prenaj mi si, buď taký dobrý, hej? Máš práva, takisto. Prevážam tento. Vôc, nemám čas. No, ale no. Nemáš tá čas. Dobre.
odve si to, čo potrebuješ, prenajmi si to, čo chceš. Dobre. A ja sa budem venovať Lordíkovi. Ja nemám Jimba. Kde si, Ferik? Na farbe. Ja mám Jack Danielsa. Dobre, nedojdem, počkaj, ti ho dozdám. Počúvate sem, a Jack Daniels by tam nebol, Jim by mi nechutí. Kto je ďalej na kombajne okrem toho? Kombajne na farmácii. Ujomiro, potom máš ďalšiu sklízeň jačmenia na poli 29. To je hneď vedľa? Počkaj, pozor na mape. Pozri na mape, máš prijatú ďalšiu s našim kombajnom. Je to dole. Na pole 29 a odvoz môže ísť s ním. Dole u BGAčka to je. Odvoz špi, musím sa ísť obslúžiť sám. Ferik, už letím. A čo máte pre mňa za prácu? Už tiere odvoz. Akú lahôdku? Môžeš hnojiť. Môžeš ísť pohnojiť pole číslo 30. Ani netrafil. A to je zasiaté, či nezasiaté? Neviem, čo to je pole 30, nepozeral som, len som prijal tú misiu. Je to misia. Čiže môžeš kľudne buď umelým, alebo môžeš aj tekutým. Teraz tekutého máme dosť, čiže môžeš naplniť ten... to... Ja, je to sem, Starka. Ale máš tam kukuřici, Ferko, jestli ti to zajímá, v prvním stádiu rustu. Takže kľudne. Môžeš aj s umelým a môžeš aj s týmto, hej? Nie, ešte. Ešte nie! Takže sme vyhrali s Piskanou Aves? Hokej, či nie? Áno. 6-5 pre Spisku. Takže dobre som povedal, že dajú ešte 2 góly a pôjdu domov. Ale netušil som, že obe strany dajú obe góly. Ja tiež nie. Ja som až teraz pozeral, vyzeralo to celkom nadejne, 4-2, si myslím, tak bude to dobre. Nakoniec to bolo 4-4 a 5-5 a teraz 6-5 pre Spisku. Tak z toho se to vozí do farmářského obchodu z té 23 a z 29 továrna na osivo a hnojivo. Mhm, a neviem, či toto továrna na osivo a hnojivo... To bude naša výrobňa. Už si přijal, takže by někde měl svítit vykřičník. Áno, to je naša výrobňa... Jo, tady no, u vás, no, u krásy, dole, je to pravda. Áno. No. A farmárske je tam nahodané? Jasné. Jasné. Preto som povedal, že si to prenajmi. Vylával trajaký rak. Ja som to vedel. Keď si vedel, tak si bol rovno aj ty. No ja som to nechal na teba. Odkiaľ to vozíš, ty ovce? Ty si to vez až tam ze zhora, jo? Ja presúvam do toho nového teraz všetky. Jasně, tady bude cesta za rém, jasně. Jenomže právě já jsem tě předtím potkal u toho, že jo, u toho tým lékárny, tak jsem si říkal, to je sakra, odkud on to jede. A teď vlastně mi došlo, že ze zhora vede cesta tam tudy za rém, no. Je pěkná ta Valtra, no. V té bílý jako je ještě jako je hezčí, no. Ta černá tak nevynikne, ale ta bílá je hezká. Akorát nevím, který zemědělec si koupí bílej traktor, protože na tom poli to okamžitě děří, že? No, já bych si ho koupil. No, jak se říká, na bílý je vždycky vidět nejvíc špíny, že jo? No, ale aspoň vidíš, že robíš. Jasně, mají farby. Raz hnědá, raz bílá, raz. Pacha, předseda běží na farmu. Zdrajte. Počuje ty šmiráku. Počuje ty šmiráku jeden. Musíš všetko prezradit, že? Já myslím, že tady děláš vzorky. Testujem pôdu.
Takto sa nám tu točil. No jo. Aha. Aha. Podpis. Mhm. Dobre, pohoda. Není to až také vážne. Čo sa stalo? Kde je co? To vypadá ak spálny od studnička. Tak toto projel nekontabilným hnojivom alebo postrekom. Ferko. Aha, Ferko je momentálne asi zanepraznený. No niečo Starka tam nebolo, ale tak. Jo, jo. A možná mohol chcípnúť ten reaktor za tým teda. By sa to protáhlo nahoru. Miro, všetko som nahodil na jednu kopu. Už som späť. Tak poď do svojho traktora. Ideš hnojiť štím. Odporúčal by som ti, keď môžem byť tak drzý, tekutým hnojivom. Máme ho dosť, takže môžeš si naplniť tekuté hnojivo plnú cisternu. Kam si to vydal, ujo? Prepáč, Mirec, na tvoje biologické, fyziologické potreby nesme zadaví. Na moje? Mm-hmm. No tak, dobre, no, už sa neozvem, no. Hovorí, že idem plniť s čím. Tak je čtíš, tá štíš, tá štíš, tak. No tak, počkaj. Ako nic dlhé. Ono, ja viem, že, no, ale tak kde to musíš robiť? Dať im pomôcť, vieš? Wow. Ty si si vybral teda cestu? Ujo, Miro, máš za sebou šmiráka, daj si pozor. Ja už mu to tady sepisujú, to tady je po třech cizích pozemcí. Tam bola polná cesta. Od toho pole vedla přímo cesta dolů a on to tady bral niekudy kolem pole. Počkaj, to je dohoda s majiteľmi, takže to nerieš. Tam bola polná cesta, ktorú som musel urobiť na novo. Pozarastla. Pozarastla, jo. Jo, musel uklidiť im, áno. To máme dohodu s majiteľmi pôdy, no. No, to je tam metóda. Takže ja to fakt ľudí. Ja som fakt išiel blbú, ja som sa mal vrátiť späť. Ale videl si to na tým mape, že tam vedle krásná přímá cesta a ty s tomu mm-hmm. Víš, že tam klikaticema. Dole, doprava, no, bych chcel byť tebou, ano. A přes most a rovne dozadu asi tam. Chvala Bohu, že chodcovia zmizli odo mňa. Teď si predstav, že by mali kolizi tí chodci. Ne chlapci, chodcovia, peši. No, kdyby mali chodci kolizi. Že by som jako chtěl přejet a nabúral by z nuji. No, v GTA San Andreas mali si zapol kombajna z tých kosu. Lordíku, môžem nejakú otázku? Dobrej. Keď pamätáš na tom piatkovom streame, to kto sa pýtal ohľadom nášho východňarského tohto? Lubo. Uh-huh. Lubo sa pýtal, kde vyjde ďalší video z východňarského. Áno. Aha, už viem. A ja stredu sa pýtal. Už viem, už mám ísť na 30-ku a hnoj... Počkaj chvíľku. Andrej, si plný? Áno. Tak poď tu na chvíľku ku Ferkovi. Ferko, možno, že sa dokáže prečerpať z tvojej cisterny, že by nemuselo ísť dole. Ale som plný. Máš plné? Hej. Aha, ja som myslel, že máš toto. Dobre. Daj na 30-ku, hej. Momentík, hneď sa ti na to... To Ľubo je od popravu, nie? 30, Ferko. No, že ja som plný, jo. Máme doma rizek, šunku, círek. Čo to veze hezký, Andrej, teda? Tekutý hnojivo. Andrej, tekuté hnojivo, naše tekuté zlato. Výrobne, od vás. Áno, naše tekuté. Počkaj, vy vyrábíte tolik, minulé to kasu převážilo tú malou cisterničku a už ste kúpili kvôli tomu veľkou, jo? Áno. Miro. Počúvam ťa. Ľubo je od Popradu?
Vieš, že neviem, skáďal on je? Neviem, fakt neviem, skáďal to je. Tam nie je kousek od tebe, teď som ti to minule to tam zrovna psal zase. Liptov. Prosím, Ferko, čo potrebuješ? Je z Liptova. Z Liptova, no. Kysuce, asi sa Kysuce, jo, Kysuce, jo, to je ono. To je to slovo, to je to miesto. Ja si fú minimum s niekým, neviem, kto to bol od Popradu tam. No, od v Poprade bol tento. Zajo, ne? Zajo, hej. František Králik. On je z Popradu. A nie, od Popradu tam skáď do ten Kufa, či Hufa, či Asola. Žakovec, zo Žakovec bol tento. Matúš Smrek. On bol zo Žakovec, to tu... Matúš dlho nebyl, veď, na streamu. No, nebol, neviem, čo sa s ním deje. Tak dúfam, že je v pořádku. Lordík, ako trávi svátky? Já teď už v klidu, protože dneska konečně pustili tchána z nemocnice po tom bypassu, nakonec dvojitým, nakonec nebyl potřeba trojitý, po dvojitým bypassu domů. Takže už nelítáme každý den do špitálu a zpátky a dneska jsme si konečně tak jako poklidili doma v klidu. Napekli jsme beránka a takový ty, jak se to jmenuje, ty malý ksindly, těma mandlema. Nevím, jak se to jmenuje. Mazanec, jo. No a dcera barvila vajíčka, vej, tam zítra je připravená, já už mám pomlásku skovanou. Zítra to seřežu a to bude. Hej. Takže čakáte nápadníkov, hej? Ale minulý rok kluci přišli nějaký vyšupat Karolínu, tak já nevím, jestli si to pamatujou, že přijdou zás, mají tam připravené. No, počkej, vyšoupat má dvojzmyselný tento, hej? Tak... Napíš na dvere toto, čo tam som čítal na Discorde. Jo, jo, to zdražování účtujeme koledníku 200 Kč. To znamená, že u vás v Čechách dostanú nakladačku, aby držali hubu celú rok a u nás, aby držali hubu celú rok, tak ich poriadne okúpeme, hej? Ha, zaujímavé. Nech vymrskáte. No dobre, kto bude voľný, ešte môže potom doplniť krmnú smiestnú dávku pre kravičky. Teraz pozerám na to, že majú dosť pomalo, takže kľudne. Aj nový ovčin bude doplniť. Aj nový ovčin bude treba doplniť. Vysvetlite mi, pozrieme. To blika. Kontrolujem. No 30-ka nebliká, ale je to ona, no. 30-ka lebo voľným hnojivem. Perko, áno, tu jak stojíš teraz? Dobre. Áno, jak stojíš, to je 30-ka, ten taký netradičný tvar má. Jak L, ale zo spodu je to trošku zošikmené. Za chvíľku som späť. Áno. Mario. Stanko, je Fittipaldi. Že ty zatáčky. No jasné. Pozri sa. Kombajn už letí, kombajn už bude za chvíľku podľa mňa aj plný a Stanko meška. On bude ešte vysypať, no. No, no. Stanko, a ty si všetko vysypal? Až aj vošlo všetko tam. Aj? Ale máme dvakrát jačmenia do tej istej onej budi. Není to do tej istej. Není do tej istej. Dokončené to, no. Dokončené. Dobre, takže toto pozbíráme. Ale ono, víš co, to bolo malinkatý pole, takže tam stejne byl určite přebytek úplne 0-0 nic. No. Môže byť, ja sa nehádam, preto som bol prekvapený, hej, takže... Takže preteda dnes, tento rok nevypekali vo veľkom, hej? Počkaj, prepač, pán predseda 2. Ja vidíš, ja si tady vozívam předsedu, ale vlastne to je vlastne... Musí to trošičku... Momentálne to musí konkretizovať aj v tejto situácii. A tak to bolo českému predsedovi. No to tak povedz, Ferku, ako nic zlom, ako v pohode. Takže, Lordíku, máš slovo. Hele, manželka, minulý rok, jestli si pamatujete, že jo, tak jsem dával takovou tu fotku, kde tam byl ten beránek, ty mazance, že jo, připravený ty flašky, že jo, pro ty koledníky, tam ten hrníček pohodácky a to. No a manželka dneska za to, co jí dodělala a dělala zase, připravovala si tu koláž, že si to vyfotí, že jo, samozřejmě, aby nakrmila Instagram jako první. A ptá se mě, chceš tam zase ty svoje flašky a ten svůj hrníček? Říkám, musíte, je to každý rok stejný, vyfoť si to, kluci už to viděli a dobrý. Já doufám, že zítra nikdo nepřijde teda, protože
Nikdo z kluků se nemozval, z těch starších myslím, a moje žena si myslí, že nikdo nepřijde jí seřezat a že bude moc klidu ležet v postele, tak nevím. Aby jí nevěrně v 8 hodin ráno v omylu a odebělí to zmlšní košili a bude tady jsem ještě oblečená. Ne, bude už se prezvěkat 3 razy, ne? Ty vás, to kolo je fakt velké. Ani jsem nestihl urobiť kolo a už jsem plný. Treba ti pomoct? S čím? S tým poľom. A môžeš ma prísť, ešte rádem na cigu zatiaľ. Ďalba práce. Ale víš, no dobré, proč? Tak, ono bolo tak plne pohnojený to pole, takže proto to ti tak hezky sype. Tak vylez toho a ja tam... Idem na pauzičku, 3 minútovú. Perko to 3x4x obede, má to taky hotový. To je dobrý rozpět, to je 24 metrů, ne tohle? Netuším, pozri v obchodě. Či vo vlastněných položkách. Už ho mám. 33 dokonce. 33 metrů, hezky rozpěl. No a tím, že si vlastně vyrábíte už i sami hnojivo a osivo, tak v podstatě je to všechno jenom na zisk. Jo jo. Vápno vlastně taky, že vápno, vápnem jste začali, to jste vyráběli jako jo. Ano. A jsme se dohodli, že už se neberu zákazky, které prenájem stroja stojí více jako 1000 euro. No, vy už máte docela i slušnou základnu tady, ne, svých strojů, tak my už nepotřebujete nic moc pronajímat. Ale jsme přišli na to, že nám jistě se oplatí prenajat stroj. No, pokiaľ je to viac než 1000 eur, tak sa... pokiaľ to nie je viac než 1000 eur, tak sa oplatí, hej. Jakože ušetříš za opotřebení svojho stroja, jo? Áno. Aha. No, ale také jak repa, alebo zemiaky, tak samozrejme, alebo bavlna, tak to si už musíš požičať, lebo tieto ešte zatiaľ vo vlastnom portfóliu nemáme. To asi nevyplatilo. Takže môžem sa tešiť, že už mi zmizla prezivka Fittipaldi, hej? No Stanko, ten teďko ti náhradil odtá slušne. Jo, áno, ja som to konaj príde rýchlik z Košic. Opakujem, ja som to konaj príde rýchlik z Košic. No, krásně to tady zmizlo, teď ti dobře odletělo to dřevo. To je tak o zlomení ruk, tady je. Kaso, ty si nám sprátal niečo? No pozerám, že tu niečo naskočilo. Už máme tieto žepčiny, mám plné, tak uvoľňujem miesto pre nové. Aha. Čebeta. Aha. Ale tady ešte máte kluci nejaký, ale to máte kládu, ja neviem, si tady nemáte schválne, ako... To po meter, ale ja to používam. Na dřevo. Míro. Už letím. Jsou tady i teda nějaký kousky, ale to je kláda celá. To jsou bugnuté. Jo. Mhm. To je bugnutá kláda. OK. Míro, takže jdeme na té velké stromy. Ty smrky. Hej. Tak jo, přátelé, já děkuji zase za pozvání k vám na fanouškovský server. Můžete zase fanoušci vidět, co tady proběhlo za updaty a jak jste se rozrostli. Vedle to spojení těch dvou polí, to je ten monstrózní opět. Lordi, keď můžem, Lubko, dneska pre teba toto video, doufám, že se ti bude páčit. Jo jo, mějte se hezky, díky za shlídnutí. A u dalšího videjka nebo příště s náma na streamu zase na viděnou. Čau tě, kukučky. Čau tě, kukučky.
Čau, čau. Čau.